Dobrý deň, ahojte, vítajte späť na kanále konzervatívneho investora. Pomaly, ale isto sa nám končí rok 2022 a začínajú sa nám objavovať nejaké predikcie na ten budúci rok 2023 od svetových bank. A ja viem, čo chcete povedať, viem, tým predikciám sa nedá veriť, nikto nemá nejakú kryštálovú gulu, na základe ktorej by vedel predpovedať budúcnosť, ale predsa len pre tie banky pracujú najväčšie mozgy sveta v tomto odbore a tak je možno dobré, aby sme týmto predikciám venovali aspoň časť svojej pozornosti a vedeli sa možno na niečo pripraviť, pretože ako hovorí môj aktuálne obľúbený investor Howard Marks, mimochodom autor výbornej knižky Mastering the Market Cycle, tak recesiu sa nedá predpovedať, ale dá sa na ňu pripraviť a to je presne cieľom tohto videa. Skôr ako sa ale začneme na nejakú recesiu pripravovať, tak sa uistite, že máte na tomto kanále odber a pokiaľ ste sa rozhodli budovať svoj majetok úplne od nuly od svojej prvej výplaty, tak budem veľmi rád, ak si zakúpite knižku Malá kniha o budovaní veľkého majetku, ktorá vám v tomto smere veľmi bude nápomocná. A tento týždeň sa nám teda začali objavovať reporty CEO svetových najznámejších bank, či už tu máme otvorený report Bank of America, alebo JP Morgan, alebo Goldman Sachs. Všetci sa zhodujú na tom, že rok 2023 bude určite z pohľadu ekonomiky náročný a všetci nejakým spôsobom očakávajú recesiu, niekto viac, niekto menej. Vidíme, že CEO Bank of America sa zhoduje na tom s JP Morganom, že tá recesia by mala byť nejaká tá mild, alebo teda jemná, drobná, alebo ako to nazvať, nejaká malá recesia, ktorá nespôsobí veľa škôd a to sa predsa len viac týka toho amerického trhu, na ktorom máme aj my zainvestované svoje peniaze. Pokiaľ sa jedná o Európu, tak tam zase naopak sa všetci zhodujú na tom, že Európa a Spojené kráľovstvo si to odskáču podstatne viacej. Samozrejme, jednak je to kvôli vojne, ale hlavne kvôli energetickej kríze, ktorá bola spôsobená hlavne sankciami voči Rusku. A tieto dve veci musíme veľmi striktne rozlišovať situáciu v Spojených štátoch a v Európe, pretože sú to dve veľmi rozdielne veci. Zatiaľ, čo v Amerike pravdepodobne môžeme hovoriť, alebo môžeme súhlasiť s tým, že tá recesia bude nejaká mierna. Len aby sme si definovali vlastne tú recesiu, tak to sú dva kvartále po sebe idúce, ktoré majú zaznamenaný pokles HDP v krajine. HDP je to všetko, čo sa v danej krajine vyprodukuje. Pokiaľ to dva kvartále po sebe klesá, tak sa bavíme o recesii. V Spojených štátoch, ktorá je predsa len od tých udalostí v Európe podstatne vzdialená, tak tam by som vedel súhlasiť s tým, že tá recesia bude podstatne miernejšia ako v Európe. Dokonca CEO Bank of America nám hovorí, že ako by ste chceli vidieť recesiu bez poklesu nezamestnanosti, naráža tým na to, že ten trh práce v Spojených štátoch je stále pomerne silný a ten počet pracovných miest pribúda. Čo je samozrejme fajn, pretože ako náhle sa dostaneme do situácie zvýšených cien energií, vysokej inflácie a ešte aj poklesu zamestnanosti, tak to bude naozaj začiatok reálnej recesie, kedy ľudia nebudú mať ani dostatočný príjem na to, aby si zabezpečili nejaké základné životné potreby. No ale toto teda podľa týchto analytikov zatiaľ nehrozí. Všetci takmer jednotne sa zhodujú na tom, že tá inflácia v Spojených štátoch už dosiahla svoj vrchol a že teraz je možno na ceste dole, ale napriek tomu, že tá inflácia postupne má počas roka 2023 klesať, tak tá recesia je pre viacerých z nich viac menej nevyhnutná. No a veľmi často sa stretnete aj s tým, že sa objavujú stále predikcie na to, že akcie na svetových trhoch budú ešte klesať a to dosť výrazne, o nejakých 20 až 30% sa pohybujú tie odhady, respektíve sa odhaduje to, že index S&P 500 by sa mohol ocitnúť naspäť na 3000 bodoch, čo je vlastne toto, čo vidíme tu, 3000 bodov mal index S&P 500 niekedy v júni 2020, čo bol teda pomerne výrazný pokles ešte o nejakých 30% dole. A nech je to akokoľvek, s týmito dátami bohužiaľ musíme pracovať najbližší rok. Ja si celkom sa obávam toho, že tí mladí neskúsení investori, ktorí prišli na trh možno niekedy v roku 2021 a jediné, čo zažili, je neuveriteľný nárast, takže nejaký dlhodobejšiu stagnáciu alebo pohyb do strany svetových trhov viac menej nevydržia. Bude to určite ťažké obdobie, pretože sa budeme baviť už o nejakých dvoch rokoch po sebe idúcich, ktoré nebudú prinášať také veľké zisky, ako prinášali tie obdobia predtým. No a my v Európe kľudne môžeme povedať, že sa budeme mať dvojnásobne tak zle, pretože tu máme okrem stále vysokej inflácie podstatne vyššie ako v Spojených štátoch, tak tu máme energetickú krízu, ktorá nám bude predsa len znižovať tie naše príjmy a do toho všetkého samozrejme vysoké úroky, ktoré neprospievajú tak ako nám fyzickým osobám, tak ani podnikom, pretože bez lacného financovania nebude nejakým spôsobom možný veľmi rýchly rast biznisov. To, čo je veľmi dôležité a na čo by som chcel apelovať, ako už iste viete, keďže ste na kanále konzervatívneho investora, je to, aby ste sa neunáhlili s nejakými investíciami v roku 2023. A práve naopak, aby ste podstatnú časť
svojich príjmov možno držali v hotovosti alebo vytvorili si nejakú výraznejšiu finančnú rezervu, a pokiaľ som aj vo svojej knihe Malá kniha o budovaní veľkého majetku hovoril o tom, že je dobré mať povedzme len 3 mesačné príjmy odložené bokom, tak práve teraz v týchto obdobiach recesie si myslím, že ten príjem, ktorý by mal byť odložený bokom, by mal byť podstatne väčší, povedzme 6-9 mesačných výdavkov pripravených na to, ak by sme prišli napríklad o prácu, pretože to je niečo, čo sa reálne môže počas roku 2023 stať. Ten pracovný trh aj u nás je ešte relatívne stabilný, ale to nemusí trvať večne. Je dosť pravdepodobné, že práve v tomto období si mnohé korporácie alebo spoločnosti, kde teraz pracujete, uvedomia, že vaša práca nie je až taká potrebná, respektíve dá sa niečím iným nahradiť, čiže reálne hrozí, že ten pokles v zamestnanosti môže prísť. No a preto je veľmi dôležité, aby sme mali finančnú rezervu, aby sme nemali všetko nahádzané v akciách, ktoré ešte môžu klesať o povedzme 10%. Takže základ je mať poriadnu finančnú rezervu, držte ju pre mňa za mňa v hotovosti, na sporiacom účte, kdekoľvek, kde máte tie peniaze odložené od, alebo oddelené od svojho bežného účtu, ktorý používate na platenie bežných výdavkov. No a pokiaľ sa začnú objavovať nejaké príležitosti investičné, tak samozrejme neváhajte a vrhnite sa na ne. Pretože práve v týchto obdobiach sa môžu kvalitné spoločnosti predávať za podstatne lepšie ceny, ako tomu bolo počas celého roka 2020 alebo 2021. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o najbližšom roku vy, a ja sa na vás budem tešiť zase pri ďalšom videu. Ahojte.